Zdarnenia, moje meno je ODSK a dneska opäť točím Let's Play na singleplayery. Mimo nahrávania som si naťažil trochu kameňa, upiekol si toto. Tento postih sa mi nasiahoval do domu. Dneska si rozšírim dol. Tuto som takéto schodíky urobil. Budem ťažiť. Našiel som aj uhlie, to som dal do furnejsky. Takto. Ideme hore. Tam horí skeleton. Kde zomrel? Chcem šípy. Dobre, takže budeme kopať. To radšej takto. Dobre. Bože, teraz sa semou, sem sa dotrem tej postihnutý psychiatrový chodník za mnou sa trepať. To je ďalší, ty kokos, čo som ja, prostitútka. Asi počkáme, kým sa ďalej zmiznú, no. Asi tam pôjdem zabiť prasiatko. Ale vykraftím si kamenný meč. Takto. Pozabijam tu trochu prasat. Priamo do ryti. Priamy zásah do ryti. Som sa zlakol, že mi nedá meso. Koľko prasat. Ježiš. Dobre, to by zatiaľ aj stačilo. Teraz si to dať ešte upiecť. Dobre. Ideme naspäť do dola. Dúfam, že stadia už tam tí hajzlíkovia zmizli. Stále sú tu. Kašľať na nich, ty kokos. Ja si budem hrabať. Vy sa rozprávajte napríklad. Zízajú na mňa obaja, ty kokos. Konečne mi rúbom po drevený krompáč, už ma nebavilo s ním ťažiť. Ježiš, nekaj sa tak na mňa. Choď preč. No vidíte to? Kokos, keby som bol prostitútka nejaká, tak sa na mňa pozerajú. Dobre.
teraz by sa mi zišli torčky, takže nejaká si pôjdem spraviť. Lebo budem takto kopať. Som teraz veľmi rád našiel iron. My sme sa presunuli do doby ironovej. Momentálne som v dobe kamennej. Štrk. Ojo. Jesuhne. Zasa 10 uhlia. Dobre, tak to by bol pre dnešný deň koniec. Koniec, sa s vami Olda SK. Čaute na budúce.